Kapitola 14. Nech sa vám srdce neznepokojuje. Veríte v Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby ich nebolo, či by som vám bol povedal, idem vám pripraviť miesto? A keď odídem a pripravím vám miesto, zase prídem a vezmem vás k sebe, aby ste aj vy boli tam, kde som ja. A cestu, kam idem, poznáte. Tomáš mu povedal: Pane, nevieme, kam ideš. Ako môžeme poznať cestu? Ježiš mu riekol: Ja som cesta, i pravda, i život. Nik neprichádza k Otcovi, ak len nie skrze mňa. Ak ste ma poznali, budete poznať aj môjho Otca. Odteraz ho už poznáte a videli ste ho. Ozval sa Filip: Pane, ukáž nám Otca a to nám postačí. Ježiš mu povedal: Filip, toľký čas som s vami a nepoznal si ma. Kto videl mňa, videl aj Otca. Ako to, že teraz hovoríš, ukáž nám Otca. Neveríš, že ja som v Otcovi a Otec je vo mne? Slová, ktoré vám hovorím, nehovorím sám od seba, ale Otec, ktorý zostáva vo mne, koná svoje skutky. Verte mi, že ja som v Otcovi a Otec je vo mne. Ak nie pre iné, aspoň pre tie skutky verte. Amen. Amen, hovorím vám, že aj ten, kto verí vo mňa, bude konať skutky, aké ja konám. Ba bude konať ešte väčšie, lebo ja idem k Otcovi a vykonám všetko, o čo budete prosiť v mojom mene, aby Otec bol oslávený v Synovi. Keď ma budete o niečo prosiť v mojom mene, ja to vykonám. Ak ma milujete, budete zachovávať moje prikázania. A ja budem prosiť Otca, a On vám dá iného spomocníka, aby bol s vami až na veky, Ducha pravdy, ktorého svet nemôže prijať, pretože ho nevidí ani nepozná. Vy ho poznáte, veď zostáva pri vás a bude vo vás. Nenechám vás ako siroty, prídem k vám. Ešte máličko a svet ma už viac neuvidí, ale vy ma uvidíte, pretože ja žijem a aj vy budete žiť. V ten deň spoznáte, že ja som vo svojom Otcovi a vy ste vo mne a ja vo vás. Kto má moje prikázania a zachováva ich, ten ma miluje. A kto mňa miluje, toho bude milovať aj môj Otec. A ja ho budem milovať a vyjavím mu seba samého. Judáš, nie ten Iškariotský, sa ho opýtal: Čo sa stalo, Pane, že sa chceš dať poznať nám, a nie svetu? Ježiš mu odpovedal: Ak ma niekto miluje, bude zachovávať moje slovo a môj Otec ho bude milovať. A prídeme k nemu a urobíme si u neho príbytok. Kto ma nemiluje, nezachováva moje slová. A slovo, ktoré počujete, nie je moje, ale Otcovo, ktorý ma poslal. Toto som vám povedal, kým som ešte s vami. Ale spomocník, Duch Svätý, ktorého pošle Otec v mojom mene, ten vás naučí všetko. Pripomenie vám všetko, čo som vám hovoril. Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam, ale ja vám ho dávam, nie ako svet dáva. Nech sa vám srdce neznepokojuje a nedesí. Počuli ste, že som vám povedal: odídem a prídem k vám. Keby ste ma milovali, radovali by ste sa, že idem k Otcovi, pretože Otec je väčší ako ja. Povedal som vám to teraz, prv ako sa stane, aby ste uverili, keď sa to stane. Už s vami nebudem veľa hovoriť. Prichádza totiž knieža tohto sveta. Nič vo mne nie je jeho. Ale aby svet poznal, že milujem Otca, robím tak, ako mi prikázal Otec. Vstaňte, poďme odtiaľto. Kapitola 15. Ja som pravý vinič a môj Otec je vinohradník. Každú ratolesť na mne, ktorá neprináša ovocie, odrezáva, a každú, ktorá prináša ovocie,
čistí, aby prinášala viac ovocia. Vy ste už čistí pre slovo, ktoré som vám povedal. Zostaňte vo mne a ja vo vás. Podobne ako ratolesť nemôže prinášať ovocie sama od seba, ak nezostane na viniči, tak ani vy, ak nezostanete vo mne. Ja som vinič a vy ratolesti. Kto zostáva vo mne a ja v ňom, prináša veľa ovocia, pretože bezo mňa nemôžete nič konať. Ak niekto nezostáva vo mne, vyhodia ho von ako ratolesť a uschne. Potom ich pozbierajú, hodia do ohňa a tak zhoria. Ak zostávate vo mne a ak aj moje slová zostávajú vo vás, proste, čo len chcete a stane sa vám. Môj Otec je oslávený tým, že prinášate veľa ovocia a že sa stávate mojimi učeníkmi. Ako si mňa zamiloval Otec, tak som si zamiloval aj ja vás. Zostaňte v mojej láske. Ak budete zachovávať moje prikázania, zostanete v mojej láske, ako aj ja som zachoval prikázania svojho Otca a zostávam v jeho láske. Toto som vám povedal, aby moja radosť bola vo vás a aby vaša radosť bola úplná. To je moje prikázanie, aby ste sa milovali navzájom tak, ako som vás miloval ja. Nikto nemá väčšej lásky ako ten, čo svoj život kladie za svojich priateľov. Vy ste moji priatelia, ak konáte, čo vám prikazujem. Už vás nenazývam sluhami, pretože sluha nevie, čo robí jeho pán. Nazval som vás priateľmi, pretože som vám oznámil všetko, čo som počul od svojho Otca. Nie vy ste si vyvolili mňa, ale ja som si vyvolil vás a ustanovil som vás, aby ste šli a prinášali ovocie, aby vaše ovocie zostávalo a aby vám Otec dal všetko, o čo ho budete prosiť v mojom mene. Prikazujem vám, aby ste sa milovali navzájom. Ak vás svet nenávidí, vedzte, že mňa nenávidel skôr ako vás. Keby ste boli zo sveta, svet by miloval, čo je jeho. Keďže však nie ste zo sveta, ale ja som si vás vyvolil zo sveta, preto vás svet nenávidí. Spomeňte si na slová, ktoré som vám povedal. Sluha nie je väčší ako jeho pán. Ak mňa prenasledovali, budú prenasledovať aj vás. Ak zachovávali moje slovo, budú zachovávať aj vaše. Ale to všetko budú podnikať proti vám pre moje meno, pretože nepoznajú toho, ktorý ma poslal. Keby som nebol prišiel a nebol im hovoril, nemali by hriech, ale teraz nemajú výhovorky pre svoj hriech. Kto mňa nenávidí, nenávidí aj môjho Otca. Keby som medzi nimi nebol konal skutky, aké nikto iný nekonal, nemali by hriech. Teraz však aj videli a predsa znenávideli aj mňa, aj môjho Otca. Ale to preto, aby sa naplnilo slovo napísané v ich zákone. Nenávideli ma bez príčiny. Keď príde spomocník, ktorého vám ja pošlem od Otca, Duch pravdy, ktorý vychádza od Otca, ten bude vydávať o mne svedectvo. Aj vy budete svedčiť, pretože ste od začiatku so mnou. Kapitola 16. Toto som vám hovoril, aby ste sa nepohoršovali. Vylúčia vás zo synagóg, ba prichádza hodina, keď sa bude domnievať každý, kto vás bude zabíjať, že tým slúži Bohu. A budú to robiť preto, že nepoznali Otca ani mňa. Ale hovoril som vám to preto, aby ste si spomenuli, keď príde tá hodina, že som vám to povedal. Spočiatku som vám to nehovoril, pretože som bol s vami. Teraz však odchádzam k tomu, ktorý ma poslal, a nikto z vás sa ma nepýta, kam ideš? Ale pretože som vám to povedal, smútok vám naplnil srdce.
Ja vám však hovorím pravdu. Vám prospeje, aby som odišiel. Lebo ak neodídem, spomocník nepríde k vám. Ak však odídem, pošlem ho k vám. No keď príde, usvedčí svet, pokiaľ ide o hriech, spravodlivosť a súd. Pokiaľ ide o hriech, že neveria vo mňa. Pokiaľ ide o spravodlivosť, že idem k Otcovi a viac ma už neuvidíte. Pokiaľ ide o súd, že knieža tohto sveta je už odsúdené. Ešte vám mám toho veľa povedať, ale teraz to nemôžete zniesť. Ale keď príde On, Duch pravdy, uvedie vás do celej pravdy, lebo nebude hovoriť sám od seba, ale bude hovoriť, čo počuje. A zvestuje vám aj to, čo príde. On oslávi mňa, lebo z môjho vezme a bude zvestovať vám. Všetko, čo má Otec, je moje, preto som vám povedal, že z môjho vezme a zvestuje vám. Krátky čas a neuvidíte ma. A opäť krátky čas a uvidíte ma. Tu si niektorí z jeho učeníkov hovorili medzi sebou. Čo to znamená, keď nám hovorí krátky čas a neuvidíte ma? A opäť krátky čas a uvidíte ma. A idem k Otcovi. Vraveli teda: Čo to znamená, keď hovorí krátky čas? Nevieme, čo hovorí. Ježiš spoznal, že sa ho chcú niečo opýtať a povedali: Pýtate sa jeden druhého, prečo som povedal krátky čas a neuvidíte ma? A zase krátky čas a uvidíte ma? Amen. Amen, hovorím vám, že vy budete plakať a nariekať, ale svet sa bude radovať. Vy budete zarmútení, ale váš zármutok sa premení na radosť. Keď žena rodí, má zármutok, lebo prišla jej hodina. Len čo však dieťa porodí, nespomína viac na úzkosť, pre radosť, že na svet prišiel človek. Aj vy máte teraz zármutok, ale zase vás uvidím a srdce sa vám bude radovať a vašu radosť vám nik nevezme. V ten deň sa ma nebudete na nič pýtať. Amen. Amen, hovorím vám, keď budete Otca o niečo prosiť v mojom mene, dá vám to. Doteraz ste v mojom mene o nič neprosili. Proste teda a dostanete, aby vaša radosť bola úplná. Toto som vám hovoril v obrazoch. Ale prichádza hodina, keď vám už nebudem hovoriť v obrazoch, ale budem vám o Otcovi rozprávať otvorene. V ten deň budete prosiť v mojom mene. A nevravím vám, že ja budem prosiť Otca za vás. Veď sám Otec vás miluje, lebo vy ste milovali mňa a uverili ste, že som vyšiel od Boha. Vyšiel som od Otca a prišiel som na svet. A znovu opúšťam svet a idem k Otcovi. Jeho učeníci povedali: Hľa, teraz už hovoríš otvorene a nevyjadruješ sa obrazne. Teraz vieme, že vieš všetko a nepotrebuješ, aby sa ťa niekto opytoval. Preto veríme, že si vyšiel od Boha. Ježiš im odpovedal: Teraz veríte? Hľa, prichádza hodina, ba už prišla, keď sa rozprchnete na všetky strany a mňa necháte samotného. Ale nie som sám, lebo so mnou je Otec. Toto som vám povedal, aby ste mali vo mne pokoj. Na svete máte súženie, ale dúfajte. Ja som premohol svet. Kapitola 17. Keď to Ježiš povedal, pozdvihol oči k nebu a hovoril: Otče, prišla hodina. Osláv svojho syna, aby syn oslávil teba. A ako si mu dal moc nad každým telom, tak nech on dá večný život všetkým, ktorých si mu dal.
A večný život spočíva v tom, aby poznali teba, jediného, pravého Boha i toho, ktorého si poslal, Ježiša Krista. Ja som ťa oslávil na zemi tým, že som dokonal dielo, ktoré si mi dal konať. A teraz ty, Otče, osláv ma u seba slávou, ktorú som mal pri tebe skôr, ako povstal svet. Vyjavil som tvoje meno ľuďom, ktorých si mi dal zo sveta. Boli tvoji a dal si ich mne. A oni zachovali tvoje slovo. Teraz spoznali, že všetko, čo si mi dal, je od teba. Lebo slová, ktoré si dal ty mne, odovzdal som im. Oni ich prijali a spoznali v pravde, že som vyšiel od teba a uverili, že si ma ty poslal. Ja prosím za nich. Neprosím za svet, ale za tých, ktorých si mi dal, lebo sú tvoji. A všetko, čo je moje, je tvoje. A čo je tvoje, je moje. A ja som v nich oslávený. Už viac nie som vo svete, ale oni sú vo svete a ja idem k tebe. Otče svätý, zachovávaj ich v tvojom mene, ktoré si mi dal, aby boli jedno, ako my. Kým som bol s nimi, ja som ich zachovával v tvojom mene, ktoré si mi dal. Ochránil som ich a nikto z nich sa nestratil, iba syn zatratenia, aby sa naplnilo písmo. Teraz už idem k tebe a toto hovorím vo svete, aby mali v sebe moju radosť, a to úplnú. Dal som im tvoje slovo a svet ich nenávidel, pretože nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta. Neprosím, aby si ich vzal zo sveta, ale aby si ich ochránil pred zlým. Nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta. Posväť ich v pravde. Tvoje slovo je pravda. Ako si ty mňa poslal do sveta, tak som aj ja ich poslal do sveta. A posväcujem sa pre nich, aby aj oni boli posvetení v pravde. Neprosím však len za nich, ale aj za tých, ktorí skrze ich slovo uveria vo mňa, aby všetci boli jedno. Ako ty, Otče, si vo mne a ja v tebe, aby aj oni boli v nás, aby svet veril, že si ma ty poslal. A slávu, ktorú si dal mne, dal som ja im, aby boli jedno, ako sme my jedno. Ja v nich a ty vo mne. Aby dospeli k dokonalej jednote. Aby svet poznal, že si ma ty poslal a že si ich zamiloval, ako si zamiloval mňa. Otče, chcem, aby aj tí, ktorých si mi dal, boli so mnou tam, kde som ja. Aby videli moju slávu, ktorú si mi dal, pretože si ma miloval ešte pred založením sveta. Spravodlivý Otče, svet ťa nepoznal, ale ja som ťa poznal a aj títo poznali, že si ma ty poslal. Oboznámil som ich s tvojím menom a ešte ich oboznámim, aby v nich bola láska, ktorou si ma miloval, a aby som ja bol v nich.